Máme pred sebou ďalší ligový víkend. V treťom nadstavovom kole sa predstavíme v Žiline. Čo nás na štadióne pod Dubňom čaká? Tak ja si myslím, že nás čaká dobrá kulisa, že bude pekné počasie a určite nás čaká ťažký zápas. Vieme, že akú má Žilina kvalitu, a, ale rozdáme si to, myslím si, že otvoreným futbalom a, a ten zápas môže skončiť hociakým výsledkom tieto zápasy so Žilinou sú vždy rovnaké. Obidve mústva chcú hrať futbal, chcú držať loptu, takže bude veľmi dôležité, aby sme tú loptu čo najčastejšie držali my a naopak, ako sa my budeme správať po strate lopty, to bude veľmi dôležité. Žiline sme naposledy uspeli ešte pred dvoma rokmi, odtedy sme tri zápasy prehrali vonku s výrazne negatívnym skóre 12-1. Čomu by si to pripísal? Tak vieme, že Žilinčania sú na domácom trávniku extrémne silní a Pripísal by som to možno tomu, že my chceme so hrať otvorený futbal, rozdať si to. Nejdeme tam iba nikdy brániť, čiže možno keby tam ideme iba brániť, tak ukopeme 1-0 alebo remizu, ale to my nechceme, my si to chceme rozdať útočným futbalom a našim spôsobom hry a to, že sme tam možno urobili pár chyb v tých zápasoch, to sa budeme snažiť odstrániť a myslím si, že sa nám to cez týždeň podarilo a že teraz bude ten zápas pre nás výsledkovo priateľný. Vždycky tie zápasy sú o prvom góle, aj na jeseň, čo sme tam prehrali 5-1 alebo koľko, tak tam sme mali situácie, keby sme my išli do vedenia, mohli sme dať 2-3 góly a vtedy sa zlomil ten zápas, keď sme my ten gól dostali, že sme nezareagovali správne. Takže ja myslím, že je to o prvom góle, samozrejme my ho môžeme dať o to lepšie, ale keď ho dostaneme, musíme nemôžeme prestať hrať, musíme stále hrať to, na čo sme zvyknutí, to, čo trénujeme a veriť tomu a máme šancu aj negatívne skôr otočiť náš prospech. Ja si myslím, že sme sa znova nejakým spôsobom nakopli, niečo sme si povedali v kabine, ako by sa to malo ďalej uberať a myslím si, že to padlo na úrodnú pôdu a že ten zápas z našej strany v Žiline bude vyzerať trošku inač a myslím si, že sa nám podarí aj výsledko zvládnuť. Určite prepínanie v tom zápase z útoku do obrany a z obrany do útoku. A vieme, že tie zápasy so Žilinou sú vždy o tom hore-dole, čiže to bude dôležité a hrať rozumne a bez nejakej veľkej chyby.